Ahojte, vítam z novej recenzie a tentoraz bude recenzia na tento set s číslom 40574, ktorý nie je zo žiadnej témy, ale je to set, ktorý je exkluzívny na lego.com alebo v Lego Storoch. Ja ho mám teda z lego.com a je to vlastne tento Lego Store. Taký na prvý pohľad veľmi pekný set, ale potom uvidíme prečo na prvý pohľad. Začnem teda minifigúrkami. Ako prvé tento chlapec má také pekné zelené telo, mikinu, detské nohy samozrejme, oranžové vlasy a nemá druhú hlavu, nevadí. A ako druhé táto pani, asi jeho mama, má tiež modré telo, ružové nohy, to som ešte nevidel takéto. A má aj druhú hlavu, takúto smejúcu sa, normálnu takúto a čierne vlasy. A poďme teda k samotnej tej budove. Vlastne túto dole, začnem teda vonkajškom. Dole máme nejaké dve kvetináče na chodníku, takúto peknú textúru, to je veľmi pekne plne vymyslené. Také tehly. Tu, neviem, nič nie je, tam má byť asi plne nápis Lego Store, ale nič tam nebolo v tom sete. Tu hore je nápis Lego, čo to je teda nálepka. Tých nálepek tu bolo teda fakt, že poriadne veľa, bolo tu myslím, že okolo 40 nejako. Ale nebolo to nejaké ťažké, celkom ľahko sa lepili. Na normálne taily sa proste lepili, nič také ťažké. A vo výklade tu máme nejaké dva sety, dám proti kvetina, čo by to bolo dobre vidno. Nejaké Friends lietadlo a Lego City loď, čo sú vlastne naozaj sety, ktoré existujú, alebo sa predávali, už sa myslím, že nepredávajú. A vlastne sú to všetko taily, 1x2, rôznych farieb a na nich nálepky. A na druhej strane je tu takáto proste Lego kocka. Hore máme zase hrad a vláčik, ktoré vám ukážem podrobnejšie. To malá pekná stavba hradu so zlatou vlajkou. A vláčik, tento je tiež veľmi pekne postavený podľa mňa. To je použitý megafón ako ten kotol. A červené kolesa. Pekné veľmi za mňa. Poďme teda z boku, tu máme tento veľký plagát, nálepka na vlastne taily 6x6. Bola veľmi pekne urobená, akoby nejaké rôzne dieliky, nápis Lego, akoby nejaký vtáčik, vrtulka, strom, pekné plné veľmi nálepka. A na druhej strane je podobný, s trocha inými dielikmi. Veľmi pekné sú plné tieto nálepky. Aj všeobecne vo všetkých týchto setoch, teda všetky nálepky v tomto sete. A poďme teda na interiér. Horné poschodie dávam preč. A to je dobré na tomto sete sa teda takto otvoriť celé. A môže byť takto roztvorené. Ale ja tu budeme takto aj v meste, lebo to je úplne lepšie. Vzadu tu máme také dva plagáty, akoby s telom žirafy a s telom tigra, kde môžem dať minifigúrku. Tam sa môže akože odfotiť. Nejaké dve rastlinky tam sú. A poďme teda dovnútra. Tu sú tiež nejaké plagáty. To sú vlastne na bríkoch nálepky samostatné. Na druhej strane je tu nejaká výstava nejakej minifigúrky vo vitrínke. A za ňou, čo je úplne najlepšie na tomto sete, je vlastne Pick a Brick stena, čo nemôže chodiť v žiadnom Lego Store. A podľa to je veľmi pekne urobené, ako proste, že 1x1 dieliky, na ktorých sú prisvietné taily, ktoré reprezentujú vlastne tie šuplíčky, alebo ako to nazvať, poličky skôr. Veľmi pekné. Potom vpredu, tu máme nejaké sety vystavené. Technik, tu sú Ideas, Creator, Friends. Tiež všetko reálne sety. A tuto je nejaká polička, kde je tiež Creator set a City set. A na nej neviem, čo môže byť niečo možno vystavené, možno stavať niečo, čo tam môže. Ale to nebolo. Tu je pokladňa, ktorá je trocha taká divná, ale nevadí, pekne je to plne postavené. Tu sú nejaké prihradky, možno tam minifigúrky väčšinou bývajú pri pokladni, aspoň čo som volil v Lego Store. Neviem, čo to môže byť. A tuto za pokladňou je jediné miesto v celom tomto Lego Store, kde môžete dať minifigúrku, pretože nikde tu nie sú vlastne tie uchytné body, len sú všade taily, čo je dosť blbé. Ale akože nevadí, je to až strašne veľmi. Ale tá vzorka tých tailov je veľmi pekná, taká chaotická, ale vyzerá to pekne v konečnom dôsledku.
A na boku je to ešte tento veľmi pekný plagát 3 minifiguriek. To je že najlepšia nálepka z tohto setu celého. V druhom poschodí, ktoré sa dá dosadiť iba rebríkom. Dobré šetrenie miesta, ale v realite by to bolo trocha divné. Ale schody by sa tu asi nezmestili. Tuto máme nejakú, myslím, že to bude stanica, kde sa stavajú minifigurky. To bude lepšie. A kde sú proste minifigurky, čo býva v Lego Store, tam sú proste priehradky s dielikmi, s telami, hlavami, nohami a tak ďalej. A postavíte si vlastnú minifigurku. Myslím si, že to má byť to, ale nie som si úplne istý. Potom tuto je Minifigure Factory, čo je vlastne v nejakých Lego Storoch, nie všetkých, napríklad v tom Prahe, kde som bol ja, tam to není. V nejakých takých väčších to býva. Kde si môžete vlastne vy vytlačiť svoju vlastnú minifigurku, akože telo vytlačiť s vlastným nápisom, obrázkom a tak ďalej. A je to len proste nálepka. Neviem, ako to vyzerá naozaj, ale neviem, je to proste nálepka. A vedľa nejaké plagáty sú. Na druhej strane máme poličku so setmi. Tento raz to Ninjago, City a Duplo. Ako ste si možno všimli, že v tomto sete sa mi nálepky dosť odliepajú. V tých dielikoch to bolo, pretože ten sticker sheet bol pokrčený. Už proste, keď som ho vytiahol, už bol pokrčený, takže niektoré nálepky sa odliepajú. Možno si objednám ďalšie, lebo to sa dá vlastne na Lego zákazníckom servise, ale neviem ešte. Uvidím. A teraz pôjdeme k tým nevýhodám tohto setu. Čiže ako ste si všimli, okrem tých tajlov teda, že tuto vôbec není časť toho poschodia. Proste celá časť poschodia tu proste chýba. Nič tu není tu veľká diera. Aj steny, nič. A takisto aj strecha tu není. To vôbec tam sa to nebolo, tie dieliky, a toto nie je nejaká moja chyba. Tam proste vôbec nebolo. Neviem, prečo takto Lego urobilo, je to dosť divné, až to nebolo v žiadnom sete. Asi strecha nejakom už bola, ale toto je také ešte divnejšie. A takisto je tu ešte nevýhoda, že tu nebolo žiadna figurka vlastne toho predávača v Lego Store, čo by tu asi mal byť teda logicky. Tu boli proste len tí zákazníci dvaja. Ale dobrou správou je, že ja som si na Lego Pick a Brick, čo asi viete čo je, proste, že si môžete hociaké dieliky, aké chcete objednať z lego.com. Som si objednal objednávku, ktorá mi príde asi zajtra, alebo neviem kedy, čo skoro už. Kde vlastne okrem iného sú dieliky na dokončenie toho, teda plejty tuto, briky a tiež plejty na strechu. A takisto aj dieliky na toho predávača. A ešte nejaké iné dieliky, ktoré potrebujem na nejakých iných domestách napríklad, alebo tak. Tak to, čo skoro príde, a z toho bude video. Potom bude vlastne video, ako to dostaviame, proste upgrade toho setu. A potom asi aj ako to dáme do mesta. Takže veľmi teším na to. Ale to je z tohto videa všetko. Ten set by bol dobrý. Ja je dobrý aj bez toho, ale bolo by ešte lepšie, keby tam to celé toto nebolo. Takže bolo by to možno o trocha drahšie, možno neviem, o 5 €, 10, toľko tie dieliky možno stali. Ale to by nebolo nič hrozného. Ten set stále nejakých, tuším, že 35 €, alebo tak nejako. To nie je nejaké hrozné, takže to je celkom dobrá budova. Ale to je všetko už z tohto videa. Dajte určite like, dajte odber, budem sa to veľmi rád. A uvidíme sa pri ďalšom videu, čo bude teda asi haul. Ahojte.